To som spal? Nevadí. Ale to čisto... Spal sa, keď ma baví behať, je to sranda. Tá lampa tam nepáči. Proste, rašenie mu a basta. Prečo nesednú? Preto to čítal, že tu za nikto nebýva a že keď sem nikto prišiel, že sa to neodišiel. To je proste blbosť. Nikto tu nebol. Ty kokos. Skala. Aj kota. No, by bolo paráda žiť v tej skale, ale zase taká nie, lebo mal by som to spraviť slovo, že moci kde, ako sa hovorí. Čo? Oh my god, tie dvere budú asi pokazené. Ty kokos. No, aj ten krb by som si asi presunul. Tak, a to by sme dali takto lampu. Takto. Tak. No to dám preč. Tam inde. Takú stoličku, to si musím sedieť. Tu budem jesť. Tak, čekať. Ne? Tu. Poskočiť. Čudne. My som aj sedel, ale aj jedol. Sakra, to nebude robiť. Tak nevadí, pojďte to už sem. Ale to nie je také strašné. No, do tej pece ten záchod by som mal presunúť. Nosí sa mi to. Ozaj. No, ja nechcem nič variť. Také čudné otázky, že až to bolí. No, tak, ne, ja nechcem nič variť. To potrebujem nejakú kocku. Ale, tak nevadí, že jeden si nechám. Tak, a dáme, tam tieto 3 K. A záchod bude... Keď mohol byť tamto, viete? Tento vezmu zase. Toto si poberám. A u záchodu, keď bude važiť, tak si môže každý. Aby to nespadlo. Ako som si to predstavoval, ale aj tak mi to niečo... No?
Oj. A to gdzie się boli tu? Chodź. O! O, noha se si zlomila. Zlomila sam si nohu. Škoda, že tu není Johnny. Aj tak zmizol. O, to boli. Musím sa vrátiť. Dnešnú noc nebudem sledovať. Alebo dnešnú noc nebudem sledovať. Ráno. Tak kto mi tam môže spať jen v noci? Tie lístky sú nejaké pohode. Nechce som ešte spať ani veľmi. Tak spôjdem. Že? Ale barviky, nedá sa mi sa spať. Zmeta noha ani tak nebolí.